V dnešnom videjku si otvoríme tieto veci. A keďže neviem, akou vecou mám začať, tak začnem touto Minecraft pandičku. OK, takže ideme na to. Tady sa to otvára. Tu dáme pokyn. OK, ja už vidím tú panditku kucisovú. Tady sa zapína, ako vidím. A prídu baterky, samozrejme. To bude svítiť, ako ste mohli tady vidieť. Idem tam dať baterky a idem to vyskúšať. OK, priniesla som tady baterky. Myslím si, že bude potrebná jedna alebo dve, ale neviem vlastne, aké tam idú, hej. To som sa mohla prvý pozrieť, nevadí. Ale zobrala som aj toto. OK. A jo, svieti to. Je to dražiak na mikrofón. Našla som nejaké nožničky. Toto ísť. Dobre, asi návod. Ideme na toto sa pozrieť. To je tak veľké. Ako ďalšie, čo si otvoríme, bude tady tento mikrofón. Dobre, takže to ideme otvoriť. Tak, ešte vysoké veľmi. No, zaberiem nožničky. Príjmem nožničky a prerežem to. Tak. A teraz to krásne máme nejaké návody. To vstupnem tam do krabice. Ten mikrofón. OK, to vyzerá strašne pekne. Wow. To bude takto zapínať, vytočiť. Tak. Toto bude asi, keby som chcela dať na môj... tento koš. OK, toto ide do toho mikrofónu, ale toto asi, ale neviem, či to pôjde, a keby niečo ne, lebo ja mám na obidvoch stranách myšku a tady klávesnicu, takže budeme pre istotu toto budu mať. Potom. A ideme si to takto odkrútiť a nakrútiť.
Ako ďalšie, čo tu máme, sú tieto slúchadlá. Takže ideme to otvoriť. Ja, tady sa to otvára. Takže zoberieme nožničky. OK. Vyzerá to v pohode. Aha. A tam, jak je to spálené. OK. Tak to vyzerá mega dobre. Mega dobre. Už to takto posuneme. Tady toto môžeme dať preč. OK, jestli takto ešte posuniem. Myslím, je to dobré. Wow, to vyzerá ale mega dobre. Tak kvalita. Už to dám teraz takto trocha bokom. OK, tak toto je mega dobré. To je reálne mega dobré. To je fakt mega dobré, hej. Ja neviem, hej. Tady sa dávajú toto. Takže... Aj pekne dizajn takto vnútrajší. Je veľmi pekný dlho. Tady máme návod alebo niečo také. Ako pekne to veľmi dosť pekne to spravili. Moc veľmi pekne. A ja sa mi aj páči, že ono tu nemusíme mať furt toto, že ono tu môžeme básket vytáhnuť. Tak. Tady sú ešte takéto. Dám pokým, že ja neviem, co to vlastne je, ale pokým. Ale ja musím pochváliť, že táto je... Tak toto má veľmi prekvapilo. To je veľmi pekné, hej. Tak toto musím otvať, hej. Toto teraz sa pôjdeme do môjho notebooku. Dohodli. A ako posledné v tomto videu si otvoríme tady túto myšku. Takže zase použijeme nožničky. Tak. OK, ja už môžem. Je to veľmi pekne zabalené. Moja teraz, ktorú mám myška, nebola až tak zabalená, ale táto bola lacná. Nie je to lacné, nic není lacné, ale ako bola taká medzi najlacnejšíma. Ale ako no nic, hej. No nevadí, vlastne to trošku otvorilo. A tady je toto, tak toto chválim, lebo to tam ani nebývala, hej. Ale za to koľko to stáva, tak OK, tak toto je stále. Tak toto má dobrý. Toto vyzerá veľmi dobre. OK, tady máme. Však dobré, uvoľním to, ale neviem, co to je. Hej, napíšte do komentáru, co to je, lebo ja fakt neviem. Toto neviem, na co to je, akoby. Neviem, ale OK. Ja neviem, proste napíšte do komentárov, poradte mi a prosím, hej. Keď vidíte, samozrejme. No. Hej, OK. Toto potom vyskúša.
v nejakom ďalšom možno videjku vám ukážem môj setup a čauko.